Takže čau ti diváci, moje meno je Luko Repeť a zároveň si dneska krankrájo, dneska si to dám 1v1 s mojim kamarátom, čiže pozdrav sa. Už je tu, dobre. A dáme si duet v snajperkách, že kto je lepší. On mi povedal, že on ma zničí, tak som zvedavý. Oh, tak toto je. OK, tak prvý kill berem ja. Hello, áno, presne. OK, teraz... A tam je. Ujho. Môj kamarát hráva veľa Counter-Strike-u a boh vie ešte čo všetkého, čiže mal by byť v snajperke veľmi dobrý. Tak zatiaľ... tam je. No tak nevadí, no. Teraz má asi tam dvie... Á, ne, no scope. Super. Jesus. Oh. On sa... S pištolkou, to čo je? Oh, tam je. Tak toto bol brutál. A plus 130, či 120 tam bolo, neviem. OK, tu nie. On tam s pištolkou, tak taká instant karma. Neviem, či dám 360, lebo trošku to ide zle teraz. Prosím. Jajajaj, no. Okej. Ďalšiu, ďalší kolo by sme si mohli dať tie revolverky. Tam mu to poviem. Kámo, ďalšiu hru si daj revolver. On ma že vraj počuje. A ja ho jeho nepočujem, tak dúfam, že ma teraz počul. A počul ma, hej. Okej, dobre. O minútu aj 20 sekúnd končí hra, inak povedané 80 sekúnd. OK. Dobre. Už by som si aj mohol aj ja zmeniť na revolverku. Dobre. Dobre, už iba minúta. Super, dobre. Tak to bolo brutálne. Nevadí. OK. Toto je ten nový Flame Talon. OK, dobre. V pohode. Ne. Nevydalo trochu. Ožišmaria, to koľko má HP. OK, dobre. A za 3, 2, 1 končí hra. Bum.
Dobre, Viktory, super. No takže takéto nejaké skóre, super. OK, pokračujeme. Takže ideme na to. Nvidia grafika, ty kokos, to je dobré. Super. My sme to ešte hrali, toto, za kamerou. Takže takéto nejaké skóre mám. Ale iba také, že iba tak sme to hrali. OK, dobre. Ja 70 maximálne. Sme sa bavili, koľko, kto má koľko veľa FPS-iek. A on má až 150. Hej, hej. A ty máš? Tam bol. Dobre. To je dobre. Okej. Už som ho dal, nevidel, kde je. Idem sem do tohto červeného domčeka a budem tu trošku kempiť. Aha, tam je. Počkaj! Close call, hej. Uj! Kde? Ježiš, ja ho nevidím. Ja som ho nevidel. Nevadí. Aha, tam je. OK. Wallbang? Super. Ježišmarja, zase klamíš. Ale on chcel tiež spraviť 360. Obidvom to nevydalo. Aha, 360. O, trafil som ho, pozor na to. To bol super toto. Ježišmar, čo som tam myslel, že ešte je dva. Ty kokos. No, ty vole, dobre. Ježišmar, to som čo dal teraz. Púha, to čo bolo? Ty kokos. OK. Super, dobre. OK, tu bude plne niekde. A už za chvíľu končí. Tak ešte posledný kill som zobral ja. Dobre, takže koniec hry. Pozdrav sa a končíme. OK, ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca a nepreskakovali ste ho. Určite si pozrite aj ďalšie videá, dajte odber, like a môjho kamoša musím pochváliť, lebo dobre vedel hrať. A OK, ja sa s vami lúčim. Prajem pekný zvyšok dňa a dúfam, že práve teba uvidím v ďalšom videjku. Čau, čau.